No. A my tu máme Paťa, Dana, Anko a... A toto je športový redaktor Vladislav Kríž. Ahojte. Vy ste z VŠK, ekonom. Ste akási raritka, prečo? Tak, my sme vlastne prvý športový klub v republike. Uh-huh. Napriek tomu, že máme len dvoročnú históriu, máme už bohatú činnosť. Okrem oddielu salového futbalu máme aj oddiel basketbalový, volejbalový, plávania a kondičnej kulturistiky. Čiže z toho vyplýva, že vy ste futbalisti, Anka je v bránke, alebo ako to máte vymyslené? Anka je posila. Aha. Ja poznám. Duševná posila. No. Ja poznám týmto chalanom ako pri organizácii týchto turnajov. Boli sme teraz aj v Španielsku. No, chystáme v oktobri akože medzinárodný turnaj, tak tam sme si boli nejaké také skúsenosti osvojiť. A prečo ste ešte do Španielska? Čo ste tam robili? Precestovali veľa. Viem, že ste hrali futbal, ale s kým ste hrali? Tak bola tam vlastne celá Európa, bol to predolimpijský turnaj, bolo tam 16 družstiev a v konkurencii týchto 16 družstiev som obsadil 6. miesto. A vlastne neprehrali sme ani jeden zápas a k postupu do semifinále nám chýbal jeden jediný gól. A kde presne ste boli v Španielsku? V Španielsku má predsa veľa miest. Tak bolo to na pobreží. Už začína klip, takže môžete aj komentovať. Bolo to na pobreží, toto sme práve išli zo slávnostného zahájenia. Bolo to asi 60 km od samotnej Barcelony. Tak aby som ja doplnil to naši, jak by som povedal, čo naši? Naši turisti určite poznajú tie pobrežie Costa Brava, je to na severu od Barcelony. Áno, rekreačné pobrežie je veľmi známe, toto je mestečko Blans. More ešte bolo studené, ale na počudovanie tí Španieli tam skákali, ako keby tam bola termálna voda. Ja by som sa rád opýtal na predolimpijskú Barcelonu, ako vyzerá. Ja som aj telefonoval z Barcelony k nám do redakcie, telefonát. Ja si myslím, že to Španieli nestihnú, nechcem ich dopredu, dá sa povedať, zneškodniť, zrušiť tejto činnosti, ale tam je taký neporiadok, tak rozbité všetko. Sú snáď v olympijské dediny ešte nejaké kopy piesku? Ale, olympijská dedina... Niečo také? Je to, sú, áno, sú všade kopy piesku, všade sú priekopy, je to jednoducho rozbité. Hotový je olympijský štadión, ale ostatné športoviská, tam proste sú žeriavy, hromady piesku, miešačky, betón. Cesty sú rozkopané. Piesok je na plážach, ale aj všade tam. Uvidíme, či to stihnú, no ja verím tomu, že áno. No odhliadnuť do toho, že sa tu tam ešte všetko buduje a pripravuje, Španielsko je tohto roku pupok sveta. Ako to prežívajú Španieli? Tak cítiť tam tú olympijskú atmosféru na každom kroku, je to už vidno, je to v tých ľuďoch. Už aj tu, pri tomto tu bolo vidno, že proste už tá olympiáda je predo dvermi. Bolo to už cítiť fakt všade, aj priamo v samotnej Barcelone, aj v tých okolitých mestách. Tuto s Nemeckom hrajú. Ako to dopadlo? Toto bola remíza, bezgólová remíza, aj keď sme mali prevahu počas celého zápasu, tak to mali sme smolu. Áno, Paťa tam bolo vidno. Keď ste sa pohybovali po tom pobreží, navštívili ste ešte aj nejaké iné mesto okrem Barcelony? Neboli sme inde. V podstate my sme boli 60 km od Barcelony, ja síce hovorím, aj keď som bol hosťom tohoto zájazdu. Tam my som upozornil, vidíme Milana Kolára, ktorý to všetko spískal v tej riflovej košeli, manažera, telocvikár, zároveň na ekonomii. Ale cestou z toho mestečka, kde sme bývali, to sa volalo Malgrat de Mar, tak sme prešli vlastne celým tým systémom mestečiek pobrežia Costa Brava až do Barcelony. A je ešte stále taká burka pred Barcelonou okolí mesta Taranoga. Keď som bol minulý rok v Španielsku, tak bola tam strašná burka a Španieli samotní hovoria, že ten burkový mrak sa tam drží stále. Neviem, či burkový mrak, ale sem tam sme videli z ničoho nič, z hodiny na hodinu tam boli nejaké hmly, tak možno je to ono. Možno teraz je to iné. To je olympijský štadión na vrchu Montjuic, kde bude slávnostné zahájenie. Nevieš, ako dlho ho stavali? Ten štadión je starý, oni ho Španieli rekonštruovali, tam ostali iba obvodové múry pôvodné a ostatné všetko cákom prázdne, úplne nové. Je to silne strážené, tam možno o chvíľočku bude vidno, policajtov, dokonca tam boli policajné transportéry. Španieli sa boja nejakých atentátov alebo teroristov, ktorí by v prípade ich možnosti, keby takú možnosť mali, samozrejme tieto olympijské hry narušili. Tu možno bude olympijský oheň, to sme len typovali. Uh-huh. Nezistili sme, čo to je. Niektorí šikovní sa dostali až priamo na ten olympijský štadión, napríklad tu Vlado. Ako sa ti to podarilo? Tak túto, napríklad títo policajti nás tam nechceli za žiadnu cenu pustiť, ale sme si všimli, že oni síce sú tak ďalej od brány, ale brána tam bola taká skulinka, tak sme sa tam prešmýkli asi 10. A zrovna tam hrali nejakí Američania rugby, tak boli také pekné fotografie. 100-kilový chlapi a my šťúple postavy. Na chvíľu odbočím od športu k takej španielskej atrakcii. Navštívili ste aj koridu? No. Tak, mali sme to šťastie. Vy ste boli, ja som bol.
Neboli ste ani jeden? Tak ja som mal to šťastie, lebo ako novinár som mal viacej voľného času, oni predsa v tom čase hrali. Znova, otvorené zadné dvere, odkiaľ vynášali tie mŕtvoly tých bíkov a sme sa tam prešmykli. Toreadori nie, sme sa tam prešmykli, takže pre mňa to bol obrovský zážitok, videl som koridu. Žiaľ Bohu, ten toreador nebol veľmi šikovný, tí fanúšikovia ho vypískali, kričali po ňom vrah v španielčine, pretože asi na šiesty krát sa mu až toho bíka podarilo zabiť. Ale pre mňa to bola veľká atrakcia. Toreador to prežil. Aký je tvoj názor, prosím ťa, na toto zabíjanie zvierat? Ježiš, to je veľmi zložité. Ja som milovníkom prírody aj zvierat, ale je to tradícia, je to show, je to atrakcia a nebyť tam a byť v Španielsku, to by bolo možno škoda. Ale skús sa pozrieť, keď tam pôjdeš. Pre nás to bolo trošku také drastické, že my nie sme na to tak zvyknutí ako tí Španieli napríklad. Pre nich to bolo samozrejmosti, aplaudovali, po skončení zápasu nosili toreadora po uliciach na ramenách, takže... A my ste plakali. Toho prvého, ten chudák, ten druhý, ten nebol dobrý, toho vypískali. Ten tak sa poklonil a smutne odišiel. My sme už vlastne porovnávali aj viaceré krajiny, nielen Španielsko, lebo sa nám podarilo byť aj tento rok v Kolumbii a takisto vo Francúzsku. Vďaka tomu, že máme dobrú spoluprácu s firmami ako AB Kosmetika, Compeo, Eurocomp a Elektrosvidnové zámky, že spolupracujeme s týmito firmami ako budúci manažéri, sa nám to darí, takže máme možnosť aj cestovať teda po svete a teraz porovnávame tie krajiny. Táto činnosť vlastne nespočíva len v účasti na týchto turnajoch, ale taktiež organizujeme aj turnaje pre deti základných škôl v Halovom futbale, samozrejme, a taktiež aj pre stredoškolskú mládež a fakt to len za spolupráce s týmito firmami. Ešte by som chcel upozorniť priaznicov futbalu. Tam pred malou chvíľou bol New Camp, najväčší štadión futbalový v Európe. Tam sme takisto boli. Mali sme to šťastie. Opäť polovička sa prešmykla, polovička musela tvrdo platiť pesety. Veľmi strážené to tam bolo skutočne. Vlastne vysoký poplatok je aj za ten vstup vôbec na ten štadión, keď tam nič neprebiehalo. FC Barcu pozná tam každý. Aj z tých mladších. A kam sa najnovšie chystáte? O dva dní odchádzame do Belgicka a potom na jeseň by sme zase snad skúsili za ten oceán. Prajeme úspechy, aby ste zvíťazili. Super. Ja sa predsa ešte vrátim k tomu Španielsku, k Barcelone. Čo je nové s chrámom Svätej rodiny od Gaudiho? Antonio Gaudí, Sagrada Familia. Boli sme aj tam v tom filme, tuto to nie, ale natočili sme aj to, neviem v ktorej redakcii to odvysielame. Stavia sa tento chrám, myslím, ak sa nepomýlim, začal sa stavať v roku 1883. Antonio Gaudí už je po smrti, ale tento chrám sa ďalej stavia z milodárov, ktoré sa tam hádžu, len z milodárov. Tam tie jednotlivé diely, jednotlivé kamene vyrábajú priamo tam, niekde v podzemí sú dielne. Je tam obrovské stavenisko, ale každopádne je to atrakcia, pretože to je jediný chrám na svete, ktorý je rozostávaný. Je to jedinečná možnosť to vidieť. Boli sme aj tam. Tak vám ďakujeme, držíme vám palce. Musel, pesnička.